Dobrý deň, takže zdravím. Takže ešte raz si zopakujeme to tienenie. Čiže vlastne len ukážem teraz tak, aby sa videlo, že vlastne to funguje, že odpudzovanie ide, je to magnet proti magnetu. Tak sú magnety nalepené na preklapacích zariadeniach. Vlastne ešte raz. Tak. Teraz nalepím na to magnet paskou pyrolitický grafit. Ja ešte som neukázal vlastne ten príťah. Takže vlastne príťah a drží to, hej. Priťahujú sa opačné póly, čo sú zalepené, čo vlastne problém je pri magnetickom motore. Takže tak, no teraz nalepím na to pyrolitický grafit. Tak. Odpudzovanie funguje. Zas takisto. Ešte raz. Nič nevyslablo. No a teraz skúsime príťah. Ale príťah už začína slabnúť. Čiže už je to tu. Už blokuje ho jedna vrstva pyrolitického grafitu. Čiže už začína príťah slabnúť. Teraz, keď tam dám grafitovú platničku, ktorú som vyrobil, nie je dokonalá, ale je. A vlastne ukážeme si, odpudzovanie funguje takisto. Nič nedoslablo. Ešte raz. Čiže vlastne preložím to. Odpudzovanie funguje takisto, nič nedoslablo. Príťah je, ale už po dvoch vrstvách už nezdvihne ho ani. Príťah je, ale nezdvihne ho už ani. Čiže zase zoslabol ten príťah. No a vlastne dám tu ešte bismutholovom zmiešaný. A skúsime, či odpudzovanie bude fungovať. Funguje takisto v takej istej sile. Takže ešte raz. V takej istej sile funguje odpudzovanie. No a príťah. Vidíte, odpudzovanie funguje. No a príťah je skoro nulový. Takže urobil som ešte jednu grafitovú platničku. Ale zatiaľ je ešte mokrá, ešte nevyschla, takže zatiaľ ju nebudem používať, ale zajtra, keď už bude suchá, tak ju použijem a uvidím, aký bude výsledok. Ale jednoznačne to magnetické pole pri príťahu, čiže magnetická indukcia pri príťahu slabne s hrúbkou materiálu, diamagnetika teda. A zatiaľ to bolo 6 mm alebo 7 a už to veľmi zoslablo, čiže skoro žiadna interakcia tam nebola pri príťahu a odpudzovanie neslabne, čiže asi nejak tak to je. No a vlastne tým sa dostávam k tomu, že to, že chcem postaviť motor na odpudivých silách magnetov, sa zdá dosiahnuteľné, ak sa uloží správne
to tienenie a magnety budú mať správny tvar samozrejme a konštrukcia musí zodpovedať pohybu. Čiže správnu konštrukciu vytvoriť tam na to správne tienenie, správne ho uložiť a potom by to teoreticky mohlo fungovať. Zatiaľ toľko asi. Zajtra ešte urobím ten pokus s tým ďalším grafitom, s tou grafitovou platničkou a uvidím, že ako to bude, ale čím je podľa mňa vrstva hrubšia toho diamagnetika, tým menej sa priťahujú tie opačné póly magnetov, avšak rovnaké póly sa menej neodpudzujú, čiže vlastne možno, že ešte viac o niečo. Čiže vlastne je to nádej pre konštrukciu na odpudzovanie sa magnetov, aby fungovala. Asi toľko. Ďakujem, majte sa.